Ja vás vítam pri tomto videjku. Dneska si ideme ohodnotiť kanál mojich odoberateľov. Viem, je to profesionálny nápad. A sme tu zase s najlepším trénerom z Brawl Stars, ale nejdeme hrať Brawl Stars, jasné. Vítaj, tak, ahojte ľudia. No čo ako, mám taký plán, že začneme buď od nuly, proste, že tí, ktorí majú nula odberateľov, tak. Ja to tak chcem urobiť, vidíš, od 0 a tam máš ešte najviac. No asi tak. No Takže, alebo, nie, jedno ako pôjdeme. Takže zanechajte like a zanechajte odber a ideme na to. Máme tu prvého človeka, volá sa Barbora Hanzelová. Najlepší názov. Nič. Žiadne videá, že dáme 0 z 10. Potom tu máme Evicu. No to určite tu nebudú oné videá, keď majú 0 odberateľ, lebo aspoň jeden. Takže aspoň tí dvaja môžeme ísť. A? On tu má? To sú koled, ale to je zoznam. Nora. Tak Nora, vyskúšame Noru, či má čosi. Má! Čo to má? Čo je toto? OK. Wait, what the fuck? OK. Nič sme toto nevideli. I will make a logo here. Nice. Krásne logo teda. To je po jaký, prosím ťa? Po turecky, ona to tam hovorila. Počkaj, a koľko má už kanál? Čože? Že koľko má už kanál, koľko rokov? Bez 23 to iba teraz. OK. No tak, to sme tomu dávame, koľko dáš tomu, ty? Jedno video, 1 z 10. Čo ti poviem? Áno. Son Pam. Čo je one? Nesypám. To tiež asi nič nebude, to je iba obľúbené. Maria. To tiež nič není. Teraz ideme na Xerona. Xeron môže mať čo? On tu má nejaké video, takže... No, ukáž. Tam od začiatku. Od začiatku chcem, ty. Super, ja zase nič nepočujem. Ani ja. Super. Divoké veci. Ja tam nič nepočujem. Počkaj, nie je náhodou Xeron, niekto úplne iný? Ja neviem. Počkaj. Áno, to je toto 28 000. Toto je jeho tretí kanál asi, alebo čo to je? Čo? Dobre, tak ten kanál dáme 2 z 10. Jak je to nejaký kopírak, tak dáme 2 z 10. Áno. Ale fakt je zaujímavé, že máš u neho odber. Čože? Že máš u neho odber. Rušiť odber. Tak teraz Petr Šťouchal. Nie, takéto mená nie. Nie, nič tu nemá. Good play. Bývalá slovenská prezidentka ide. Kamo, že to nie je paródia nejaká. Je. Pre istotu ja radšej nič nepočujem. Radšej. Čo to je? To čo je? Nie. Ešte Messi 10, čo to je? Tak dáme 2 z 10, lebo to nebude dobré. Radšej 0, pre Boha. Tak dáme. I'm a noob. Toto podľa mňa bude lepšie. I'm noob. Jop. No tak nič tu nemá. To čo tam je za obrázok, tak to radšej nedáme. Dáme čo to je za mena toto? Nejaké divoké. Vaňko. Neklikaj na divoké mená. Hľadnuje. Nie, neklikaj tam. Ešte keby tam bol, že Giat. Nie. Ryško. To je čo za človeka? Minecraft je moja obľúbená hra.
Ďakuj. Ježiš. Ale On ako... má Počkaj. pišťak. Počkaj, tento ujo možno vie, čo robí. Počkaj. To čo je za one? Bože. OK. Čo to je? OK, je čas ísť preč z tohoto profila, si myslím. Tak tu dáme radšej, ja neviem. Aby som bol milý, tak dám 4 z 10, lebo on ma pozera, už mi komentoval viackrát. Dáme no tak to nepochopíš. Bože. Dobre, ešte, že tam není oné video. Xquent, to vyzerá pekne celkom, ten banner. OK. No hej, poď. Joj, už tam vidím tu Windows desinu, Nie. neviem čo to je, asi, neviem. Také hrozné. Nie je to také... Xquent, to je takové gej. Kamo, To si robíš. nie. Krásne. Radšej idem. Vieš čo? Áno, Toto náhodou nie áno, je zlý ideme preč. banner. Toto nie je zlé. Nie. Len tie videá by som viac strihal. Áno, a Tak. väčšia kvalita v tomto striha chlapec. Nepísal to tam? Neviem. Nie. A striha si to sám? Asi to striha sám pravdepodobne. Ak si to striha sám, Kto- tak v pohode, super. To je jedno. Tak tomu dáme, ja neviem. A ináč preskakuj to, však budeme tu do polnoci. To je jedno, aspoň zostriham dobré video. Toto je môj bratranec, mrfúzatý. Aha, tak Si daj fúzatého uja. Dobre, musím ísť na neho. Takže. No. RP. No proste, no. Pochopíš. Ona zatiaľ takéto videá, ale moc odberateľov z toho nemá. Však má 17, to je dobré. Takisto ako ty, vieš to? Ja vlastne. Nemám 300, no to. No, tak to, keďže je to môj bratranec, tak musím dať 6/10. Ja už som to pre istotu prestal hodnotiť, lebo... Sami nás Trnadova. Hádej, kde bydlím. v riti. Ja napíšem. Poďme, Tvrdej. Áno, jo. Nechaj to, ujo. Kamo, sekáš sa. Tak. Diere, aby to nemuselo byť také. V diere, súhlasím. Ona tam nič nemala, takže tak. To Jozef skúpi. GameX. No to kto ukáže. Nevyzerá zle. No, zase ako minule. Tento ujo možno vie, čo robí. A ja viem, čo robím. Čiže... Ukáž? Počkaj, možno bude dobré toto video. Pred jedným rokom, tak to je Počkaj. Či si striha videa sám. Vyzerá to celkom nadejne. Určite si sám strihal, kto by si najal nejakého oného, keď má 10 odber. 40. Nikdy Never nevieš. Ale vieš čo? Nevyzerá to vôbec zle, tie videá. Kamo, hej. A vôbec sa to neseká, ty to asi budeš vidieť sekanú, ale... Áno, Pekné lebo video. samozrejme ja to Toto točím na mobile. Toto je pred 10 mesiacmi, ani toto sa tak neseká. Nie. Ja si myslím, To že je- ešte rok a on aj tú 100 dostane možno. Ak bude Ale on pravidelne vôbec vydávať. To je mŕtvý kanál, to už vôbec nenatáča. Pred rokom. tak dám. Ako tak, Vieš čo? pred rokom mal ešte možno šancu. No hej, no. Tak ideme na... Tomu ja by som mu dal... Keďže už skončil, tak 2/10. Ale keby ešte išiel, tak by som mu dal možno aj 5. Aha, súhlasím s tebou. Lukas CZ, tak to bude blbé. Tento bro vie, čo robí. A prečo každý hovorí, že vie, čo robí?
Kamo, sa To čo pozri je za sa. on? Vítaj na mojom kanále, dajte odber, dajte, prosím, chceme z toho odber. Ale tak to je dobré teda. Daj jazdím na koni. Na koňovič, čo to tam má. On tu má one. Jo. Jo, Brawl Stars. áno, Nice. opening. Jazdím na koňovi, čo to je? Kamo, to musíš Ale dať. to je na mobile ešte k tomu natočené. Ja nepočujem vôbec nič, takže tak. To je proste gameplay. Ešte nie je to zlíka. Nie je to ale zlíka, je to také divné, že jazdí na Len by koni. som urobil lepší edit a miniatúry a toto proste, ten banner, ono to tak blbo vyzerá. Keď chceš, aby si Jo. mal viac odoberať, tak by som si zmenil banner a toto a lepšie miniatúry a proste lepší edit. Zlepšil sa v tom edite a ja som kedysi mal taký podobný edit a teraz som sa už zlepšil o dosť. Toto Jo, náhodou je pekná miniatúra z nejakého oného... Ešte no, za chvíľku sa už budeme blížiť ku koncu. Že? Áno, ale budú už, tam aj ľudia, takže tak. Petr... už poďme na toho väčšieho. Sardík je väčší už. 118 odoberateľov. Pekné. Pekné číslo za 100 odberateľov speciál. Kde je ten speciál? Veď rob pre ľudí veci. Počkaj, Možno tu má... no ale to je on tam má viacej. To má viac. On tam má ešte nejaký text. Kde myslíš? Však tam za tým, no, Tam nemá žiadny on. klikni na to viac. Ale veď už som kliknul 1000-krát. On Okay, ale streamuje. No, asi často streamuje, si myslím. Ale tak on je dobre, nie? A toto je zase bravko. Veľa ľudí točí bravko. Brawl Stars i 1v1. Kamo, reálne, skúsam dať nejaký hlas do toho videa. Ako myslíš? No, Hej, pozri sa sem. Pozri sa na tú miniatúru. Všimnul si, ja som sa díval, že čo to je? Tu je proste človek. nie, to To je klobáska. Klobaska. Hej, Nie, ja som celý čas nenatáčal. ty si mi dobrý. No, pokračujeme, nie? No, Ok, a už hoďme k tomu, na to Petra. aj ono to ide ešte hore. Kamo. Po Nie. toho Petra a už končí video. No už žiadne nebude, lebo som to pozral. Že kvapí to, čo je za človeka, ja už neviem Ale hovoriť. jako? Nie, ani... Kamo, ako ten borec dostal 500 odoberateľov proste za nič. Jako? A veď možno natáčal videá a potom skončil. 2013. OK. Veď to je on. Kamo, No veď to je jasné, veď to možno vtedy, keď začínal gamer, tak nejak ako Sirakari, tak možno vtedy natáčal videá, získal 500 odoberateľov a skončil možno aj one. Kamo, ale to bolo crazy. To je crazy. Ešte daj toho Petra. A na to Petra sa teším. Aha, tak. Čo je za miniatúry? Kamo. OK. To sú asi one. Bože, ale to vyzerá dobre, ten oný edit. Toto. Pohode. Nie. To tu nemá nič doslova. OK. Takže my sme už s týmto videom u konca. Dúfam, že sa vám... Jako, ešte jeden. Aha, tak. U neho mám odber, som zistil. Aha. Ukáž video. Ukáž video. Ale to je crazy. Ale toto... No, to dobré video. За túto stavbu dostanem ban na YouTube. Tak toto video radšej nepozerajme. Prečo? Sa pozri na to meno toho videa.
to dostanem ban na YouTube. Áno. AI, no. Mm, Z niekoho starého Minecrafta, nie? Ale je to pred 2 týždňami. Tak nájdeme nejaké najpopulárnejšie video. pred 4 Alebo rokmi. Budeme si pozrieť najpopulárnejší short. Toto je, toto. Čo sa stalo, keď Studio Moon TV mi prišiel na stream? Čože? Nie je to náhodou ten borec, čo Studio Moon mu donatoval, ne? Ja neviem. Ukáž, pozriem sa. Len tak. Ako ty sa Či to pozri? 4, 5, 6, máš ho tam. O, teraz. To nedávno 300 eur mu dal. To je ono. Mne sa zdá, že je to fake. Nie je to fake. Áno. Čo myslíš? Čo je fake? Ako to meno, Munisko. Ja si myslím, že je to nejaký fanpage. Moon... Ja ťa musím presvetiť, že to je on. Moon donate. Nie. Toto je ono. Čiže toto je. Neviem. Vidíš? On sa volá úplne že ináč. Ukáž. Nie. To nie je on. Počkaj. To nie je on. Ja si pamätám, že on tu bol. Počkaj, Normálne. však sa... Hej, Áno, je choď to sa on. Pozri. A fakt? Jebaj. Ukáž, mu ide donatnúť. Takže má fanúšika, ktorý... Ja som zabudnul. Že ako tam si môžeš meniť meno. Jaj. Takže aspoň ty budeš mať na začiať to, čo